Nová sezóna začala, z čoho sa samozrejme všetci tešíme. Opäť nám prinesie šťastie, slzy, krásne a nezabudnutelné momenty. Môžeme sa tešiť na skvelé výkony najväčších futbalových hviezd, určite však veľa hráčov zažije výkonnostný prepad. Niektorí sa s nami definitívne rozlúčia, no naproti ním budú stáť nové talenty, ktoré sa ukážu futbalovému svetu. Kto má najväčšiu šancu zažiariť? Koho sa oplatí sledovať a zamerať naň svoju pozornosť? Sleduj video. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. V tomto videu si ukážeme talenty do 20 rokov, ktoré v tejto sezóne môžu naplno zažiariť a rozhodne stojí za to ich sledovať. Čiže tu nájdete hráčov, ktorých minútaž ešte nebola dostatočne veľká, Borci ako BAPE a Sancho tu teda logicky nebudú, skôr hráči, ktorí boli medzi lavičkou a tribúnou, vydali sa hosťovať, po prípade hráči z menších klubov, ktorí boli oporami, no na nejaký ten hype stále čakajú a v tejto sezóne si budú môcť vybojovať prestup do veľkého klubu. No a nájdeme tu aj hráčov, ktorí prestopili do veľkých klubov. Proste talenty, na ktoré sa oplatí zamerať. Snad som to jasne vysvetlil. Začneme. 25. Miesto. Ethan Ampadu. Velsky, len 18-ročný reprezentant dostával v minulej sezóne pod Sarim šance len výnimočne, prakticky žiadne a tak sa vydal po stopách svojich anglických kolegov do Nemecka. V tomto ročníku bude pôsobiť v Lipsku, kde ho na pozícii stopera čaká silná konkurencia. Orbán, Konate, Upamecano sú veľmi kvalitní, no nový manažer Julian Nagelsmann je známy svojho hru na troch stopérov a tak by sa minútky mohli nazbierať aj na konto Ampadua. V prospech mladého talentu hrá aj to, že dokáže zahrať štítového záložníka. Určite hráč, ktorého vývoj sa oplatí sledovať. V Nemecku môže pekne výraz, čo by sa Chelsea mohlo hodiť. 24. miesto Elif Elmas Ďalším hráčom zoznamu je nová posila SSC Neapol, Macedónčan Elif Elmas. Toho Neapol kúpil z Fenerbahče za 16 miliónov eur. Popri Alanovi, Želinskom a Ruizovi by mohol dostať solidnú porciu hráčských minút. V príprave sa predvedol v solidnom svetle, vo Fenerbahče už skúsenosti nazbieral, a určite ich bude zbierať aj v série A. V 19 rokoch je to len a len dobre, zvlášť v týme, ktorý bojuje o Scudetto. 23. miesto Rafael Liao Portugalský útočník sa v minulej sezóne prebojoval do základu Lille a boli z toho dosť solidné štatistiky. Pre touto sezónou sa stal novou akvizíciou AC Milána, v ktorom dostane určite dostatok herného priestoru. Gian Paolo je známy svojou hrou na dvoch útočníkov, v týme disponuje iba Piontekom, Andre Silvom a práve Liaom a tak nie je pochyb, že minutáž 20 ročného útočníka, ktorý v minulej sezóne Ligue 1 nastrieľal 8 gólov, bude vysoká. Presadí sa, uvidíme. 22. miesto Rian Brewster Origi v týme ostal, Starič odišiel, no a mladý, 19-ročný útočník prežil skvelú prípravu, v ktorej zaujal niejedného fanúšika Liverpoolu. O šanciach mladého strikera prehovoril aj Jurgen Klopp. Rian Brewster je top útočník, top talent a povedal som mu, že bude mať dôležitú rolu v týme už tento rok, no ako dôležitú závisí len na ňom. Uvidíme, zneli slová Kloppa. 818 staríčových minút z minulej sezóny asi nebude dostačujúcich, no treba zobrať fakt, že kým staríč má to najlepšie už dávno za sebou, Brewster má všetko len pred sebou a dávať mu šance sa môže vyplatiť. Netreba zabúdať, že sa jedná o najlepšieho strelca majstorky sveta do 17 rokov z roku 2017. 21. miesto Ferran Torres Dlhoročný reprezentant španielských juniorských výberov, majster Európy do 17 a 19 rokov, španielský pravý krydelník Ferran Torres patil k objavom minulej sezóny a jeho minutáž oproti sezóne 17-18 opäť porástla a môžeme očakávať podobný trend aj v tomto ročníku La Ligy. Ak si pozrieke čo len videa tohto hráča, tak zistíte, že mu kreativita rozhodne nechýba. Ak si niekedy zapnete Valenciu, sledujte hráča s číslom 20. 20. miesto Ryan Sesenion Obrovský hype prevádzal po postupe Fulhamu do Premier League. V najlepšej súťaži na sveke šancu dostal, no Fulham patril k najslabším týmom poslednej dekády. A tak ani Sesenion nijak nezažiaril. Ide však stále o mladého futbalistu, na ktorom to stáť nemohlo. Situácia sa zmenila prestupom do Tottenhamu. Nový, oveľa oveľa lepší tým, kvalitnejší spoluhráči a šanca dokázať svoje kvality. Herný priestor by na ľavej obráne mohol byť Obrovský. Davis sa rozhodne prekoná, Rose je stále na odchode. 19. miesto. Alfonso Davis. V krídelných priestoroch sa príchodom Perišiča situácia trošku skomplikovala, no všetci vieme, ako to je s krídlami Bayernu. Časté zranenia môžu otvoriť dvere pre šikovného krídelníka. Robenovský typ hráča má stále len 18 rokov, no ak dostane loptu vidno záblesky talentu, ktorý by sa mal ďalej rozvíjať. Osobne som za jeho nasadzovanie z lavičky, po prípade do menších zápasok, kde by mohol alternovať za Gnabryho, zbierať minúty a svojou dobrou levačkou ohrozovať superho brankára. V minulej sezóne minúty dostal a aj v tom krátkom čase dokázal kvalitu. 18. miesto Martin Odegaard Nahajpovaný novský talent zažil po prestupe do Realu Madrid ťažké časy. Obrovská mediálna bublina bola príliš veľká. Všetci čakali pravidelnú minutaž v A-tíme už v mladom veku, no pravda bola úplne inde. A že minuloročné hostovanie vo Vitesse ukázalo, akým skvelým hráčom vie Odegaard byť a že všetok ten hype bol v tak mladom veku úplne zbytočný. Ofenzívneho záložníka čaká ďalšia obrovská skúška v reále sosiedat. Ak uspeje, šanca na reál žije. Talent na to má, hype bol zbytočný, rozhodne sa ho ale oplatí sledovať. 17. miesto Evan Dika v minulom ročníku bol tento francúzsky stoper jedným z kľúčových postav obrany Frankfurtu a v tejto sezóne na ňom bude opäť väčšia pozornosť. Len 19-ročný reprezentant francúzska púta pozornosť a ak predvedie rovnaké výkony v tak veku, máme zarobené na ďalšieho skvelého francúzskeho stopéra. 16. miesto Paulinho V minulej sezóne prestupoval za takmer 20 miliónov eur do Bayeru Leverkusen, no na výraznú šancu čakal. V tomto ročníku by tento 19-ročný brazilský talent mohol dostať Popri Bailimu, Havercovi a Demirbajovi šanci oveľa viac. Stále sa jedna o hráča, ktorý nedávno oslávil 19 rokov, no Leverkusen šance mladíkom dáva a talent Paulínia nie neprehliadne. 15. miesto Jan Fitty Arp Na spomínaných majstrovách sveta, kde bol najlepším strelcom Brewster, hrával aj Arp, ktorý dal gólov 5. Za úsek násku Hamburgu strelil v 45 zápasoch 37 gólov a tak divu, že dostal priestor aj v Ačku Hamburgu, a stal sa tak prvým hráčom narodeným po roku 2000, ktorý nastúpil a aj strelil gol v Bundesliga. V tejto sezóne bude zbierať minútky ako druhý útočník za Levandovským. Pozícia veľmi ťažká, ale šanca by mohla prísť. Na Audi Cupe bol fantastický. 14. miesto Arne Mayer v minulej sezóne odhral tento defenzívny záložník 24 zápasov v Bundesliga a nebyť zranenia bolo by ich ešte viac. To všetko v 20 rokoch. Robustný záložník určite nepatrí k hráčom, o ktorých by ste toho veľa počuli, no výkony, ktoré predvádzal, boli viac než solidné a vašu pozornosť si tento nemecký záložník rozhodne zaslúži. 13. miesto Sandro Tonali Druhý Pirlo Tak prezývajú mladého Taliana hrajúceho v Breští. V minulé sezóne série B odhral 34 zápasov, strelil 3 góly a pripísal si z pozície defenzívneho záložníka aj 7 asistencií. V tomto ročníku ho čaká debutová sezóna v série A a bude mega zaujímavé sledovať, ako sa mu bude v nej dariť obrovský talent a budúcnosť talianska na pozícii registu. 12. miesto Nikolo Zaniolo Ďalší talian po Tonalim v tomto zozname. V minulom roku toho v AS nebolo veľa na chválenie. Zaniolo bol možno jediným hráčom, ktorý splnil ako také nároky na hráča klubu Rengu AS. Zatienil Klaiverta, Andera či Šika a ukázal obrovský potenciál. V tejto sezóne ho čaká sezóna potvrdzovacia, ktorej sa musí opäť zlepšiť a dokázať, že si zaslúži reprezentovať svoju krajinu. Pozícia trekvartistu by mohla byť v Taliansku na dlhé roky vyriešená. 11. miesto Mason Greenwood Mladúčky anglický útočník dostal šancu už v minulé sezóne pod Solšérom a v tejto dokonca aj v prvom zápase a očakáva sa jeho pravidelná minúta v drese Diablov. Šikovný útočník dokáže strieľať ľavou, pravou, je pohyblivý, rýchly a tak dokonale pasuje do systému Solskera. Jedná sa o jeden z najväčších talentov v Akadémii United za posledné roky. 10. miesto Samuel Chukwueze Šikovný a rýchly krídelník Viarealu patrí k objavom minulej sezóny. 20-ročný Nigeričen zaznamenal v minulej sezóne až 42 zápasov a nazbíra tak kopec skúsenosti, ktoré bude môcť využiť v tejto sezóne, ktorú už odštartoval jedným gólom. Drobný krídelník bol už toto leto spájany s odchodom, no vyzerá to tak, že to vo Viareali ešte potiahne a my sa na jeho výkony len a len tešíme, pretože sa jedná o výnimočný talent, ktorý nebude mať problém dostať sa na ihrisko. 9. miesto Declan Rice, ten prežil vo West Hamé parádnu minulú sezónu a okamžite bol spájany s prestupom do veľkoklubu. Vo West Hamé ostal a my sa tešíme na jeho dominantné výkony v strede poľa, ktorými sa v minulej sezóne zaradil k jedným z najlepších hráčov celej ligy. Fantastický angličan môže byť veľkou oporou národného týmu už na najbližších majstrovstvách Európy. 8. miesto Ibrahima Konate a Diod Upamecano Túto dvojicu som jemne načrtol už pri Ampaduovi a aj preto som ich dal na delené miesto. Konate a Upamekano sú dvaja mladí stopéry, ktorým patrí budúcnosť. Obaja sú mladí, obaja odohrali aj v minulej sezóne dostatočne veľký počet zápasov, a síce sa o nich možno až tak nehovorí, verím, že táto sezóna bude pre nich zlomová a obom sa dostane väčšieho uznania a hypeu, pretože talenty sú to obrovské. Veď len to, že hrajú za Lipsko, tretí najlepší celok v Nemecku v tak mladom veku, je niečo fantastické. Rozhodne si ich výkony všímajte, stoja za to. 7. Miesto, Moj skin. V minulom ročníku série A prakticky nedostával šancu, no a keď ju dostal, tak bol z toho vždy gól. 533 odohraných minút v serie A a 6 gólov je niečo fakt super. No Keane aj napriek talentu hlavne kvôli Ronaldovi nehral. V lete využil šancu na odchod a zamieril do Evertonu, kde nazbíra oveľa viac minút a z dlhodobého hľadiska s ním počítajú ako s útočníkom číslo 1. Priestor na rozvoj bude v anglickom klube oveľa väčší. Ako mu sa Premier League ale otázne. 6. miesto. Reese Nelson. Po minulosezónnej hostovačke dostal v oboch úvodných zápasoch premiedli šancu na ľavom krídle, aj napriek tomu, že sa v ďalších zápasoch hráta s nasadením trojice Auba a La Lacazette PP, môžeme Nelsona označiť za prvého hráča slavičky, ktorý môže nahradiť hocikoho z tejto mašiny. Či už Aubu na ľavom krídle, Lakazete ho s tým, aby šiel Auba na hrod, po prípade PP s tým, že pôjde Nelson napravo, alebo sa tam stiahne Auba a prenechá Nelsonovi jeho pozíciu ľavého krídla. Variantov je skutočne veľa, a tak sa počet minútek na konte tohto anglického krydelníka vyšplhá na krásne číslo. Talent sa bude určite rozvíjať. 5. miesto Kelium Hudson Odoj Prakticky pol roka bol spájany s Bayernom, no aj Sarri mu nakoniec šancu dal a chytil sa jej. Následne sa zranil, no príchodom Franka Lemparda jeho situácia určite lepšia a bude lepšia. Ako náhle sa uzdraví, stane sa pravidelne nastupujúcim hráčom a môžeme povedať, že sa od neho očakávajú skvelé výkony, ktoré svetu už rozhodne ukázal. Jeden z najväčších talentov na svete čaká veľká sezóna, v ktorej môže ukázať, že o pár rokov z neho bude hráč, o ktorom povieme, že nahradil Edena Azarda. 4. miesto, Vinícius. V minulej sezóne aj napriek slabšej finálnej fáze, hlavne v zakončení, ukázal, prečo za neho Real Madrid zaplatil tak veľké prachy. 7 gólov a 13 asistencií sú fakt parádnymi číslami a aj v novej sezóne začína v základe, a tak nie že mu Zidane dôveruje. V minulej sezóne na ňom prakticky stála ofenzíva Reálu. Teraz tú ťarchu preberie skúsenejší Azárd, čo môže Viniciusovi ešte viac vyhovovať. Obrovský talent, ktorý môže prežiť ročník snov. Tretie miesto, Rodrigo. Pred Viniciu sa som ho hlavne z dôvodu, že nám je menej známy, pritom prestupoval taktiež za veľké prachy. 50 miliónov je veľká čiastka pre hráča, ktorému je 18 rokov. V tým si sa zotrval Bale, je tam Azart, no Asensio je out a to by mohla byť šanca pre dvojicu Vinicius Rodrigo. Aj v prípade hostovania či menšieho počtu minút bude zaujímavé sledovať vývoj Rodriga v drese Realu, Kasty či iného klubu. Talent je tam obrovský, o čom svedčia jeho výkony. Druhé miesto, Phil Foden. V minulej sezóne to bolo pár nazbíraných minútiek a v tejto sezóne sa očakáva určite nárast. Foden je aj podľa Guardiolu najväčší talent, ktorý kedy trénoval a treba veriť, že mu dopraje poriadnu až v inak nadúpanej zálohe City. Letný odchod Silvu pre ďalšou sezónou, zranenie Saného a tým aj presun Bernarda na krídlo by mohli byť faktormi, kedy by Guardiola doprial mladúčkému Angličanovi ešte viac času na ihrisku a pripravil ho na budúcnosť. Ak šancu dostane, vezme si ju, pretože je to výnimočný talent. Prvé miesto. Joao Felix. Na scéne sa objavil len v minulej sezóne, no pobláznil celý futbalový svet. V 26 zápasoch portugalskej ligy strelil 15 gólov a k nim pridal 7 asistencií, čo je famózny počin a to nesmieme zabúdať na hat v Európskej lige. Každopádne cenovka 20 miliónov, za ktorú prestúpil do atletika, sa zdá byť po jednej sezóne riadne prestrelená, ale práve to je dôvod, prečo je Felix v tomto zozname na prvom mieste. Vysoká cenovka, vysoké očakávania, veľký talent. Podarí sa mu nahradiť v týme Los Uvidíme. Budeme to sledovať. Toľko dnešné video, v ktorom sme si ukázali top talenty. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.